Čakaj nejaký, toto je môj hrací kanál, na ktorom hrám Bravko. A momentálne idem hrať s mojou kamarátkou Naty, s ktorou som dávala video na môj reakčný kanál. Ja viem, ja som strašná. Teraz si počkáme. Áno, ona je strašne prehypovaná Brawl Stars a ja som nič. OK, vyber mi brawlera. Počkej, ja neviem, počkej. Tak. Nevidíte, lebo nechcem mať kameru. Dobre, tak už ju vidíte. Tak pôjdem. Toto. No, vyber mi brawlera. Ale mám tento skin zo shopu, ktorý, keď si pozrieš na Franka skiny, tak tu máš tento skin. Vidíš, koľko stojí? Aha. Ja som nemala gemy, ten skin, kde mám Franka, mi Čo? padol. Mne ten skin padol predtým, ako ho dali do shopu. Akurát tedy, keď som ho dostala, tak ho dali do shopu. Tento skin, dámy a pani, stojí... Koľko stojí? 2000 cca. 299 gemov. Mne padol. 199. Mne padol predtým, ako ho dali do shopu. Neviem, notikuje sa taká 200. Trávo. Ja si dávam PM a myslím, že môžeme ísť. Douka určite. Tvojho, ktorého máš najslabšieho. Tak to si videl si veľká stovka trúvila. Že poviem malo stovie. Okay, I'm ready. Ja som rada brala, ale teraz 400. Vieš, ako by som ho rada brala? Čakať. Už si rozhodni. Kto sa chodí k PM? Dobre, ja si musím našlo ľahkého rád. Neviem, čo to je. A ja mám Lulu. OK, môžeme ísť na to. Oni majú skiny. Hráme skiny. trio. Troška nevyslela, vrátim to. Začnem duo. Ja? OK, duo, plus, daj duo. Hej, dala som, je? OK. Teraz ideme na to, sorry ľudia. Keďže. Ja zbožňujem Brawl Stars, ale nemám len čas ako tu. Ja nemám tiež čas. Tak. Linda. Okay. Ne, nedávajú do videa, bude problém. Aj nie. Čo? Ahoj, Linda. Počkaj, teraz kebyže to napíšu do komentáru, teraz mi napadla jedna otázka. No. Ja už nemám. Ja si idem zobrať ten tvoj. Ty si zlodejka, jak s tým lepidlom. Sprky. Help. Počkej, som troška uzete. Som myslela, že pôjde. OK. Tu pridel tam Max, ja som si nemala šetriť. Poď sem za mňou, ja tu mám healing. Ja tu mám healing. Ja sa bojím okedinka. Tak to určite dojdem. Teraz ti to zničilo, počkej, tam nepôjdem. Ja som mŕtva. Sme tretí, musíte uznať, je to Pepper. Perfekto. Čo je nižšieho, lebo musím byť ti napočúvať. S takým, ktorým viem hrať. Nie si čúvať. Našla som sprotika. Ja si musím vylepšiť. Ja si šetrím. Čo? Ona má Sprouta. Lidi, ja zbožňujem Sprouta. A máš ho? Pretože nemám. Tak ako ho máš mať? On je soky. Bro, nejdeme hrať toto. Čo ideme hrať? Toto? Ja si potrebujem splniť quest. Maria, to čo je? Hej, Barlinko, dobre. Ja to nie je pravda. To je Dario. Daj mi mic. Sorry, bro. Sorry, lidičky. Tak na celé poplete viem ani matematiku, vidíš, že neviem ani vyslovať. Ani ja neviem. A ešte vrál sa, že budem vedieť. Dobre, dole, tam máme Edgerik. Sorry za môj slovník a za moje kamarátky. Mne tak trošku postižený. Ale nie sranda. Čo to hovoríš o mne? Ale nič, kašlem na to.
Ja skoro dámy a... Dobre. Už ma zabil dámy a pani Tik. Áno. Ten najviac noble Presne. brawler. Takže... A ja mám Tika, ale nemám jeho hyper. Ona má na skoro polovicu svojich brawlov, a to ich má skoro 90, má hyper čačku. Ja kašlem na to všetko. Pomoc! Zachráň ma! Jak by to Mne zabilo? ostalo, dámy a pani, 40 HPčok. 40, díky. Ja ťa neuchrániť, lebo tu idem darovať. To som ale dobrý dal, však? Troška pokazil. Bra. Ja tam byl tiež. Kašľať na Tika, ty vole. Ja som už tam mal, že som Nefunguje mi. slepá, lebo ja nevidím toho tyko, jeho vecičky. Asi skoro... Skúrníková hlava. Ó, ok. Teraz ja som mi trochu... Joži, Dávaj si bacha na seba, ok? už to tak určite si dal. Ty kde si? Decnutá som. To prečo robíš? Aj ty už decnuješ. Čo vidím? Ja vidím všetko. To je dobré. Smrudík. Ja som slepá. Kedy už umrú? Ale to je Jeyong. Sorry, bro. Spike. Spike má na druhom účte. Sme tretí, zasa tretí. Mám Kenjiho. Dobre, nebudem, to je zase 1000. Nevadí, zeber si, ja si dám. Ale 1000 nebudem brať, keď si bereš nejakého 10, 90. Ja, Ja ti nezobereš nejakú dolu. ja mám najlepšieho... Koho? Ber. Nie, Byrona nechcem. Nie, kašľam na Byronika. Koho bereš? Mm, Tak baza, ja by som ti uvedela, vieš ako tá trajhadí Master. svoje 1000. Baza mám najlepšieho, no. To je čo? Ten Chcem tak vidieť strašný mojho ský. baska. Keďže chceš vidieť mojho baska, tak ja som si už pokazila, keď som hrala. Ja som sa aj z 1000 vyššie, len od tej 1000 to išlo nižšie, nie je vyššie. Prečo si bereš baza, keď ja ho mám? Ja som byla išla ukázať, vieš, aby si vedela, ako mám pekné. To na čo mi bude toto? To neviem, ja používam ja nemám. Hypercharge, dobre, ideme. A ja mám kladanie tento Ale skin. mám hypercharge. A počkaj, ja som mohla zobrať mojho Berryho. Ja som mohla zobrať mojho Berryho. Už kašleme na to, už hráme. Dobre. Prečo je dievča a ho rozpráva mužským hlasom? No to je chlapec, ne? Ale nie, on je v obleku. Hovorí, ahoj. Však má skiník. Jak sa máš? Mípul, debil. No troška asi to je Bro, to, tak asi nič, akože no. Bazinko, Lienka. Ty si akože skibidi. I'm not a skibidi, I'm so cool, great. Sorry, ale ja som na blízko, Tak si takže... čo spravím ja. To ešte vyberám skôr než ty. Ja už teraz zoberiem, ja už to vidím. Ja vidím môj hrobček. Smrť. Bro, už som tu. Už sa neboj. Ja už som prišla ťa zachrániť. Bojím sa. Jak ten bol v kúte. On sa strašne bojí. Počo tam máme debilného sprouta? Nie, kašľam na vás. Ja som... Road, ja tuto asi mám... Ona je asi AFK. Ja som tuto asi taká jedna bička, som zabila... Jo. Skoro mi pozabil. Ale som zabila toho... Ja som ísť na blízko. Tam, čo to bolo. Som medvedia. Kde je? On sa ma bojí. Smrúdi. Len Ička, vyzerá mi to nespalo. Čo to hovoríš? Pozri, čo si to hovorila? Ja som umrela. Ale čo si tam hovorila? Neviem, čo som povedala. Ja už mám hyperčačku, to je dobré. Teda je to dobré, ale bojím sa. 3, 2, 1, už som tu. Ja som ju posrala. Ja ju dosrala. Sekundu a prišla... Sekundu do prdele a prišla by som. Mám tam na niekoho iného pre Boha quest. Čo bere Berinka? Bola alebo... Čakaj, bola alebo do prdele, kde je M-sku? Bola alebo M-sku? Bubu baba? Bola, lebo čo na tú mapu? Pozri si ju. Nevaj bola. Mám bola, kde? A koľkatka je? Keď si nájdem. Jak to je jedno...
Neviem, kde mám mal na sedmičku. 20, no. Na tebe, vieš čo, Evsku. Nemáme absolútne skinny, ale však na to kašľať. Ale vieš čo, Ja si viem kúpiť, Evsku. ja si viem maximálne kúpiť ten skin. Ktorý? Tento. Rerovi. Tak aspoň 11. Nie, to neber. Veď si si mala našetriť. Ja si minula našetrila. Som si kúpila dve tra. Ako kašľať, ja chcem mať Inak na každého som si- aspoň jeden skin. Mňam. Že keď ja musím hrať asi z protika. Tak si vieš Ty máš spolčiť. takého krpsa, takže ja musím hrať. Bol môj najlepší, najmenší a teraz je... My už natáčame reálne 10 minút. Okay. A neviem, kedy mám ísť domov. Už som mala ísť domov, ale ja kašľam na to. Poviem, že mobil. Ale že sme si nesledovali čas. Pozmi, Že sme sa tak zabávali. To je dobrá žalárka. Že my sme dobré kamarátky. Jo. Nenávidím Hemberku. Nemám, preto ju mám rada. Možno to, že je za pekný damage. No ty to tam pober. Naoberaj. Ja sa farmárim. Bro, ja som v A to prdeli. skoro zabili. No, Tak zabili. ducha. Tak strašne rada čumím do kamery. 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Už som sa vrátila. Jej, jeden oj, Biba. Bro, Čo to chceš? čo bolo? Čo tu chceš? Je trava. Špina jedna. Čo? Pahli! Dostanem za to žltý dolár. Už som tu. Neboj sa. To píp, ale sme druhý, to je sa lepšie ako minulé. Plus 7, to je fajn. Okidoki ľudia, myslím, že by sme toto video mohli ukončiť, takže čauky mňauky, ahoj. Čau.